Ahoj, zdravíme ťa z pilex.sk. Dneska si predstavíme multifunkčné zariadenie pre výškové práce brzdič Kameleon. Brzdič Kameleon vyrába firma Delta Plus a má tieto tri základné funkcie. Funguje ako zachytávač pádu na lane, ktorý si so sebou ťaháte a v prípade pádu sa zasekne do lana a zastaví pád. Pokiaľ sa chcete zaistiť na mieste, keď napríklad pracujete blízko hrany, z ktorej hrozí nebezpečenstvo pádu, napríklad máte jednu stranu lana aj s brzdičom pripnutý o postroj a lano obchádza okolo pevného predmetu, napríklad stĺpu, a vďaka brzdiču si môžete regulovať dĺžku lana, ktorou obchádza objekt, aby ste boli v ideálnej vzdialenosti. Balenie obsahuje kameleón, dva spojovacie elementy a tlmič pádu. To bolo na dne všetko a tešte sa na ďalšie videjka.